hráte v tomto seriáli? V tomto seriáli hrám niečo, o čom sníva každá starnúca herečka, lebo je to trocha mimozná, taká pani 85-ročná, čo znamená, že keď ráno prídem do kúpeľne, tak si hovorím, no a nič. Žiadna práca, žiadny make-up, nič, idem. A je trocha ironická, trocha šibnutá, veľmi pekná rola. To nesúhlasím s tým, čo hovorili. A čo hovorili? Že aj po 80-ke môžeme nosiť tangáče. Pohrebníctvo a kostoly a cintoríny. Ako toto vy vnímate? Tak ja som takzvaný necista, to, čo znamená, že verím, že niečo je, ale cirkev nepotrebujem. A tak, ale myslím si, že rituály sú dobré pre ľudí a že nech si každý robí teda, čo chce. Ale cintoriny, kostoly, keď to niekomu robí dobre, je to v poriadku. Nedesí vás možno trošku tá pohrebná, posmrtná takáto téma, lebo niekto to vníma ako morbidné? Ja si myslím, že sa vôbec po 20. a najmä v 21. storočí príliš tomu vyhýbame, že to patrí do života a skôr to bola súčasť života. Ľudia zomierali doma, v kruhu rodiny a nie opuštení v nemocniciach. Myslíte, že by sme to mali tak viacej vnímať, že je to normálna vec? Mali by sme to vziať do života, späť.